že túto disciplínu si vyhrala rýchlosťou, hej? Ja si myslím, že hej, aj tým, že mám veľké ústa asi vytrenované. Ale vedela som, že veľmi rýchlo behám, len to málo kto z farmy vedel, lebo ja som sa schválne neprejavovala. Hej, vlastne ja som si myslela, že tu bude kráva a budem dojiť, chápeš, a vy ste mi ju tu nedoniesli. Ja som sa na mene tak obliekla, že budem aj robiť toho, jak sa to po... Inseminátora? Inseminátor, hej. Ja neviem dať facku chlapovi, hej. Romča je no, proste ten typ ženy. No daj mi facku. Nie. No nevieš ju dať, je neviem, to jasné. No vidíš. Romana by mi hneď strelila. Hej. A nedával ti do nejaké narážky? No, veď jasné, Vlado, kokos, ale on bol uchyl, sorry. On bol úplne, že... A ešte na svadbe mi povedal, tak keď sme sa rozprávali. Tak robíš si to. Ale ja som fakt nechápala, prečo Mateja nemajú radi. Lebo Matej, on bol taký. Super povaha, všetko fajn, celý týždeň. A aj keď kričala, mne to vôbec nevadilo, ako stále, poďte na obed, ideme! A keď tu budeš pri stole, tá bude pokoj! Bez ňakov. Ja si myslím, že si nájdeš niekoho, kto presne tento typ humoru bude mať rád, že ti sadne. To so mnou bude rád trtka, nie? Toto bolo len zo pár momentov z dnešnej Farmy Extra a celú epizódu nájdete ako vždy na webe Markiza+.